Byť na svadbe, zábave či inej spoločenskej udalosti a nevedieť tancovať je v skutku nepríjemná vec. Pritom naučiť sa hýbať do zvukov muziky vôbec nie je komplikované. Podľa uznávaného učiteľa tanca Jaroslava Hlucha vám k tomu na začiatok postačí odhodlanie a chcenie. To je prvá najdôležitejšia vec, ktorú človek potrebuje k tomu, aby začal tancovať. A samozrejme už tými ďalšími sú možnosti, či má vo svojom meste nejaké možnosti, alebo či musí dochádzať niekam. Ale naozaj najdôležitejšie je to, že ten človek musí chcieť. A už potom, keď má tie možnosti v tom meste, tak sa prihlási na nejaký ten kurz a môže teda začať s týmito základnými tancami. V Bánovciach sa mládež môže naučiť tancovať napríklad v Zuške či v centre voľného času. Staršie ročníky pre zmenu využívajú rôzne tanečné kurzy, kde sa učia štandardné, ale aj latinsko-americké tance. Základný kurz trvá 3 mesiace, takže je tam dostatočný čas na to, aby sa ľudia pripravili na plesovú sezónu a žiaci, aby sa pripravili na stužkové. 3 mesiace sa v tanci zdokonaľovali aj títo kurzisti, ktorí si 10 absolvovaných lekcií nevedia vynachváliť. Naučila som sa veľa nových aj tancov, niektoré som vedela, niektoré vôbec nie. Veľmi to vo mne prebudilo záujem o ďalšie hodiny tanca a myslím, že v tomto budem pokračovať. Chystáme s partnerom svadbu, tak určite aj tamto veľmi využijeme. Keďže už chodím na tanečnú, tak týmto som si rozšírila svoj obzor a získala som nové skúsenosti. Ľudia sa tu naučili štandardné a latinskoamerické tance a plus k týmto tancom sa pridala polka, ako kvázi tradičný tanec slovenský a takisto sme pridali jeden moderný tanec a tým bol tanec Dansa Kuduro. Učili sa nielen základné kroky, ale učili sa samozrejme aj figurky, ktoré vlastne v týchto tancoch môžu použiť. Ak sme vám prostredníctvom príspevku dodali odvahu do tanca, sme radi. Teraz stačí len sledovať letáky či internet a možno sa na jednom parkete stretnete aj so skvelým učiteľom tanca Jaroslavom Hluchom.